Čaute, tu je Devil.sk a vítajte u ďalšieho videa. Dneska som tu s hosťom, mojím bratom Killerom. a vítajte u ďalšieho videa. Dneska si zahráme hru Gunster Vegas 4. Takže si to otvoríme. Každopádne je to dobrá hra, ale je to tam také trocha blbé, lebo nedá sa tam vykradnúť banka, ale nám to stačí, lebo každopádne nestahnite na mobil Sony. Proste nestiahnete Grand Theft Auto alebo proste CS-ko alebo také čo. Zase sme v našom mestečku a kontinuujeme sa strieľať po jednom zabití, že takto. No je to tak, že my to hráme kvôli tomu misie, poliši, ja neviem, náš dom. To je všetko, čo zatiaľ máme. Zbrania, to je všetko. Zbierate tu zbranie, zabíjate, ja neviem, zbierate peniaze a také debilinky, takže... Tak každopádne teraz ideme robiť misiu. My máme jednu takú super misiu, vlastne vidíte, že tu už máme dom, že sme to už, proste už sme v tom dobrí a teraz ideme si urobiť Sniper Challenge misiu. Dáme si túto, áno, start. Takže môžeme ísť na tú misiu. Vlastne tu len strieľate zlých ľudí a nikdy si nezabíjajte policajtov, lebo to je otras. Tak to ste fakt nubáci. Môj brat to nechcel povedať takto, proste chcel povedať, že budete vo veľkých stračkách, keď toto urobíte. Môžem si priblížiť mieritko. Už na štvrtýkrát hľadáš, ty kokos. Krása, že? Krása, že? Vidíš, že to dobrá grafika, ako som dal, viem, ale no, čo mám robiť? Môžeme sa tak dáme si, môj brat Po jednej misie po jednej vlastne. misii, ale s tým, že keď si dá môj brat takú istú misiu, uvidíme, čo už zvládne lepšie. Tieto všetky hry, ktoré na auto stiahnem dole myslím, že na to, že to není až taká dobrá grafika na zabavenie, to stačí. Nevýhoda je, že to že to bere dosť upraviaceho priestoru definitívne, ale myslím si, že okrem toho je to dobrá hra. Okrem toho, že to je hardcore. Každopádne Killer je v tom lepší ako Devil, lebo on sa v tom už vyzná, on vie, čo sú hry, ale Devil je tiež dobrý, ale nemá proste s tým troška skúseností jak Killer, takže... Lebo ja aj niečo robím namiesto toho, aby som si zapol mobil a celý deň tam bol, ale to on nebudeme to zviečiť. Napíšte do komentárov, že ktorú hru alebo čo máte radi na nejakej hre, pretože... Áno, a my to budeme natáčať. Určite to natočíme, takže splnili sme misiu a takto dostávate peniaze. Takže 35 000 plus a 100 000 máme a chceli by sme si šporiť, ukážem vám na takú krabičku a tam môžeme získať výborné veci. Takže ukážem vám tú krabičku, takže
tuto vidíte, že tu sú aj za diamanty, aj tuto, ale tuto sú za peniaze, takže vidíte, tuto sú všetko za peniaze a my si vlastne šporíme každopádne na túto a tuto vidíte, kde je to Hell on Scatters, vidíte, čo tu možno získať, ale my si asi budeme šporiť každopádne na túto. Dobre, mi to môže dať, ale takú istú misiu. Takže dáme si takú istú misiu, jak sme teraz mali. Takže dáme si toto. Dáme si toto, Sniper Challenge. Dáme si toto, dáme si toto. Ešte musím povedať jednu nevýhodu tejto hry. Nie je tu na tejto mape nie je napísané, kde sú nejaké veci, napríklad domy, ja neviem, proste idete po ceste a musíte tie domy nájsť, alebo ja neviem, nejaký obchod, ak chcete niečo vykradnúť. Vždy, keď musíte vykradnúť, tak proste prídete, zabijete 4 ľudí, idú po vás fizli a získate $500, však not fucking serious, but Hey, doll. Takže idem krásny Devil! o mne nevie asi nikto ešte, tak som strašne súťaží, proste neznesiem, keď prehrám s mojim bratom alebo také niečo. Do úvahy! Dajte, akú hru by ste chceli. Killer vyhral o jedného. Počkej, ty si mal 21? Áno. Ja som mal 21. Máme 135 000, takže teraz môžeme ísť
No, tuto si asi upgradenem toto. Zatiaľ, kým môj brat to dokončí, poviem vám nejaký vtip. Sú veľmi dobrý vtipok, takže... Čo ja viem, teraz ma fakt žiadny nenapadá. Napríklad príde žaba k fotografovi si vybaviť občiansky a nezmestí sa na fotku, tak povie fotograf, že prosím, povedzte, žaba, že lekvár a malo by ešte vedieť. Haha, vidíte, vyniká Devil v týchto vtipoch, dobre? Napíšte do komentáru. Alebo počkaj. Takú hádam, to je to zelené a chodí to hore dole, čo je to samé? Výťah v zelenej škáre. Hrášok na výťah. Skoro som sa trafil. Jasné. Výťah v zelenej škáre je veľmi blízko. Takže dáme si túto za 126 000, možno tu má dobré vecičky. Takže otvárame. Takže máme krásne. Dostali sme nový oblek a je krajší. Nie je to s gečkom. Vidíte, že Devil mi tlieska, že som nejaký dobrý. Krása. Teraz idem ukradnúť toto je slabé. Voľaké autíčko. A ukážem vám, jak sa zbavíte fizlov. Takže najprv si asi voľako ho zrazíme. Vystočíme si nejaké OK. Krásne, ale... Definitívne sa tu môže kradnúť auta. Proste je to jak GTAčko podobné, no. Takže je to strašne veľká výhoda, po ktorej som sa asi chcel najviac, že som sa chcel najviac. Bohužiaľ, tvorcovia tejto hry, alebo tí, čo túto stvorili, nevymysleli, že by tu mohla byť nejaká základňa. A tak všetci sa mi vtedy. Ale teraz ich môžem srať, lebo vlastne každopádne teraz chcem voľaké prašičky, jasné, to je jasné, že idem vylúpiť obchod. To sú dve tie pištole. Takže dve pištole máme. Na budúce video, ak môžeme, natočíme video, alebo nejaký vlog môžeme natočiť vonku. Takže teraz ideme ukázať, jak sa to zabíja. Dostal som 316 Dobre, Sánko, to už peňazí. nemusíš zabíjať, lebo to už nebude ono. Ale je Takže to vždy tak na No dobre, tak teraz na to už kašlem. Ďakujem za peniažky. Thank you. A takže idem, aby išli po mne fizli. Takže takže takto ide policaj. Musím volať čo urobiť, aby išli policaj. To čo bolo? Takže my bohužiaľ už musíme končiť. Ak dáme, koľko dáme sa len? 92.2. Oi, you're back with your main mate Billy Castle on the Dub Factory 92.2. Let's take some calls from our listeners, shall we? Hello, you're on the air.
Am I speaking with William Dúfam, Buckminster že ste Castle si III? pozreli toto The a one and dúfam, only že sa chap. vám toto What's video putting the páči, whoop in poprípade your môžete double dať this like, Friday? poprípade Right. odber, My alebo name is napíšte do Chester Harrington. komentárov, buď čo I've been chcete, trying to contact akú you for novú weeks, hru, but you've alebo či sa avoiding vám my to call. páčilo, alebo nie. I'm representing Prosím, two ja viem, dozen women že in a class action lawsuit proste against nebolo you to for super, offenses that že si include teraz poviete, statutory že rape Mane to and boli over nováci, ale proste $130,000 of my unpaid to child hráme support. zo srdca a teraz nie, Mr. že Castle? teraz sme nejaký pro, Mr. Castle proste had to obyčajní step chalani, out for ktorí 2 shakes of a hrajú. lamb's tail. But Dovidenia, I'll give you a ďakujeme. ring as soon as he steps back.